príjemný druhý sviatok vianočný všetkým z vás, ktorí ste sa rozhodli absolvovať spoločne s nami súboj 47. kola. V rámci neho budeme už o niekoľko momentov svedkami podtatranského derby. Domáci Liptovský Mikuláš totiž privíta na vlastnom ľade supera z nedalekého Popradu. My sa tak môžeme tešiť na ďalší zaujímavý zápas a všetky celky totiž majú o čo bojovať a v tom je čaro aktuálneho ročníka najvyššej slovenskej súťaže. Pri pohľade do tabuľky môžeme vidieť, že ani jednému z tímov sa zrejme nedarí podľa predstav či očakávaní. Hostia z Popradu pricestovali v pozíciu 8. tímu. Napriek výsledkovo solidnému decembru sa Kamzikom podarilo získať v doterajšom priebehu sezóny iba 38 bodov, no čo by za to dali Liptáci, ktorí sa krčia na 10. mieste s ziskom 25 bodov a iba 3-bodovým náskokom pred poslednou Nitrou. Prejdeme si v tejto chvíli zostavy oboch celkov, začneme hostiami. Tí dnes začnú v bráne s mužom, ktorý vynuloval pred Vianocami. Zvolen tým mužom je Anthony Peters, chrbát mu bude kryť a 29-kou Rýchlík. Čo sa týka zloženia obranných dvojic Popradu, v tej prvej sú Drgoňa a Betker, v druhej Kotván Vajnio, v tretej Brinsko Meliško, s 7. obrancom Jasečko, pozície 13. útočníka dnes Kukuča. Popradské útoky vyzerajú nasledovne, v tom prvom Svitana Skokan a Razgals, v druhom Bubela, Livingston, Záborský, v treťom Kundrik, Minarovič a Matej Paločko, v štvrtom Petráš, Pálkovček, Juhola. Takže toľko v zostave hostujúceho celku. Poďme sa pozrieť aj na zostavu, ktorú dnes namixoval tréner Ernest Bokruž a jeho kolegovia. Bráne podľa očakávaní Michal Valent, jeho náhradníkom dnes Roman Durný. Obrany Liptovského Mikuláša vyzerajú nasledovne Ventele Mezovský, druhej Diakov Pavúk, tretej Hudec Novajovský, silným obrancom Denis Bakala, 13. útočníkom Kalousek. Útoky Liptákov sú v nasledovnom zložení. Prvý útok tvoria Handlovský, Valega a Kriška, ten druhý je čisto legionársky a tvoria Kuru, Sári a Karsus. V treťom je Uhrík, navrátilec do zostavy Vehetelo a Michalík a v štvrtom dnes Štrauch, Vankuš a Šmída. Takže toľko. Zostávam oboch celkov. Predstavme si aj rozhodcov dnešného zápasu, ktorí budú dohliadať na pravidla. Tými hlavnými sú páni Crman a Novák. Na čiarach im budú asistovať páni Kacej a Tichý. Takže tu už môžete vidieť prvé obrázky a zábery na Michala Valenta, ktorý bude určite dnes jedným z možných strojcov prípadného úspechu pre Liptákov. Bude to súboj skúsených trénerov, keď som totiž spomenul Ernesta Bokroša, tak jeho protiažkom je Peter Mikula. Obaja sa určite veľmi dobre poznajú a špecifické to bude aj pre asistenta trénera Liptákov Martina Hrnčára, ktorý od februára tohto roku viedol hlavné mužstvo Popradu. No a práve Mikula ho nahradil 5. novembra, aby pozdvihol Kamzikov. To sa mu čiastočne síce podarilo, no aj naďalej sa z radov popradských fanúšikov ozývajú miestami kritické hlasy, tie smerujú viac k zloženiu kádra pod Tatrancov, ale ich cena vstúpenie a najmä ku kolísavým výsledkom. A preto bude zaujímavé sledovať, kto dnes bude diktovať tempo. Štefanské kola sú známe svojou vynikajúcou atmosférou, preto verme, že tomu bude tak aj dnes tu na Liptove a zároveň verme, že aj napriek rôznym štatistickým nedokonalostiam budeme dnes vidieť golovo bohatý zápas. V tých dvoch vzájomných stretnutiach tejto sezóny tomu tak čiastočne bolo. V šiestom kole si Poprad dokázal doma poradiť s Liptákmi o výsledku 5-1, no v 17. kole ostali 2 body práve tu, keď Eška dokázala zdolať Kamzikov 4-3 po predĺžení. O ten víťazný gól sa vtedy postaral fínsky center Hannu Kuru. Takže zatiaľ môžeme konštatovať, že štadión v Liptovskom Mikuláši nie je ani zďaleka zaplnený do posledného miesta. Napriek tomu tá návšteva je o trošičku väčšia, ako tomu býva zvykom. Nie sa však čomu čudovať. Počas sviatku je viacero ľudí vo svojich domovoch. No a v tejto chvíli už dostane priestor hymna Slovenskej republiky. Thank you.
štátna hymna nám v týchto chvíľach doznela a už o niekoľko sekúnd bude vodené úvodné buly. Predtým si ešte povedzme, že napríklad aj už v úvode zmienený Martin Hrnčár sa po poslednom zápase a vydolovaní cenného bodu v Banskej Bystrice vyjadril pre médiá, že minimálne tak, ako hrali v licitácii v tretej tretine duelov pod Urpínom a predtým vo Zvolene, by mali hrať aj vo svojich ďalších vystúpeniach, no v zásade platí, že Eška v tých tretich tretinách nedala ani gól, takže jediné, čo ich v tom čase zdobilo, bola o čosi možno vyrovnanejšia hra a najmä veľká bojovnosť a obetavosť. Liptáci sa prakticky počas celej sezóny trápia s efektivitou v zakončení, preto som zvedavý aj ja osobne, ako im to pôjde dnes. Ich dnešný super si pred Vianocami čiastočne napravil renomé po tej zbabranej tretej tretine súboja proti Baranom. Istotne vám neuniklo, že Popračania viedli v stretnutí 45. kola proti Banskej Bystrici po dvoch tretinách 3-1. Napokon však bola z toho hrozivá prehra 3-7. A práve po tomto výkone silneli kritické hlasy z tábora popradských fanúšikov. Kamzici však čiastočne teda odčinný tento hanebný výkon. V poslednom kole, keď zdolali na vlastnom hlade lídra tabulky HK Zvolen po výsledku 2-0. Dali tak aspoň na malý moment zabudnúť na tohto sezónne nezdary. Keďže časom už máme za sebou necelú pol minútku dnešného potatranského derby, no a okamžite sa tu predieral do príležitosti Razgals, ešte sa tam pokúšala o prípadnú dorážku Skokan. Popračania teraz neudržali útočné pásmo, ale nič to nám nemení na tom, že kontrolujú puk. A vidíme aj to, že obatelky sa rozhodli už po prvýkrát v zepnutí vystriedať tento teč. Znamená, že nebude sa pískať zakazné volnenie. Pukuk teraz je ako prvý Bubela. Musel si však dávať pozor na Mezovského. Teraz je puk na opačnej strane, tam bol ako prvý Kotvan, ten Záborský. Má pomoc Bubela, ale ten je tiesnený Sárin. Môžeme vidieť, že domáci Liptáci teda v červenej kombinácii dresov Popračania v bielomodrej. Teraz sme videli zakončenie z okejky Bajnia, ktoré však mierilo iba do miest, kde bol pozorný Michal Valen. Tu je brankár, ktorý aj v tom spomínanom stretnutí Litovského Mikuláša na ľade Banskej Bystrice podal naozaj divuhodný výkon a aj vďaka tomuto brankárovi dokázali Liptáci vynulovať pod Urpinom cenný bod. Teraz si však bude musieť Valen dávať pozor, pretože sa vádzuje po jeho lavici. Jablinárovič uspel na vádzovaní. Rínskovo zakončenie, ešte prípadná dorážka. No a vidíme od úvodných minút. Dá sa povedať, že Popračania chcú byť tými iniciátormi. A to sa samozrejme aj vzhľadom na tie ambície jednotlivých celkov dalo čakať. Predsa len Popračania budú mierným favoritom a od Radivitovičieho dôvodníka sekúnd prezentovali, čo sa im aj darí. Už viackrát sa im podarilo zakončiť. Odtiaľ čo domáci prakticky neboli ešte v útočnom pásme. Teraz nedorozumenie o pradskej rozohrávke Brínsko. Po ňom ešte Mlinárovič. Vyšiel na Brínska. Výbornou prihrávkou hľadal na osi ihriska Samuela Mlinároviča. Trik neúspel v súboji. Právo vidíme vlastne v Liptáci opäť problém dostať sa z vlastného pásma, čo je obrázok, ktorý sme videli aj v tom stretnutí na ľade Zvolena. Na Liptov pricestovala aj skupinka popradských fanúšikov, podľa mojich odhadov je ich možno 20 sektore hostí, ale určite sa budú starať o to, aby boli na tribúnach rovnocennými supermi pre domácich fanúšikov. Sledujme teraz, čo sa deje v rohu koziska. Takže z toho zišli domáci hráči Ventele. Môže založiť točnú akciu. Rozdol sa nahodiť púk do pásma. Tam už je Šmída. Ale púk vybojoval Lukáš Pavkovček. Zadávko ho prenecháva Drgoňa. Poďom ešte Betker. Opäť Drgoň. Ten bude čakať, kým mu jeho útočníci prvej formácie nakorčkujú do výhodnejšej pozície. Myslím, to sa aj stalo a práve Spokán sa snažil zaviesť do útočného pásma, lenže jeho snaha stroskotala na pozornej
defenzíve domácich a Popradčania tak teraz až poza vlastnej brány. Vidíme aj aktívny forechecking Andlovského. Razgals v súboji s Mezovským, ale zadák. Ale v červenom drese to vyriešil lepšie. Kryška prešiel modrou čiarou. Hodil si puk na os ihriska, pokusil sa o zakončenie. Aj počujete z našich ruchových mikrofónov mikrofíra obradských fanúšikov. Kolajovský to zamýšľal dobre. Na modrej čiare mu číhal jeden zo svojich spoluhráčov. Raz Bubela a jeho manévre. Je pri ňom Karsus. Teraz Sáriho veľmi nepresná prihrávka, po ktorej môže hrať s pukom. Aj Jasečko. Hlavný obránca teda dnes. Jedného obrancu. Deje sa tak najmä pri absenciách Ondruša Abrejčáka, ktorý určite budú dnes chýbať Gamzíkom. No a opäť je pri puku Jasečko. Eliško vyčkáva. No a bude zakladať útočnú akciu, lenže Trgoň si nespracoval puk optimálne. A v týchto chvíľach zakázané uvoľnenie. Máme za sebou necelých 5 minút. Nejakú extra vážnejšiu príležitosť sme nevideli, aj keď Popradčania v tých úvodných sekundách okamžite dali o sebe vedieť. Trgoň a jeho pokus o zakončenie trafil však iba do koču Leuhríka. Rýchlosť už naberá Michalík. Michalíka síce odstavil Trgoň, ale domáci naďalej. V snahe niečo vymyslieť. Teraz Petker. Na pravej strane Malku Uhríka. Však bol rád, že dočial na tú krutkú prihrávku. Vajnio. Pri ňom Uhrík, teraz Diakov. Ja spravil takzvanú efektnú spinovú ramu za vlastnou bránou. Avšak videli sme aj nepresnosť v rozohrávke domáceho celku. Opäť Diakov. Domáci v týchto chvíľach so štvrtým útokom. Snahal prienikovú prihrávku na útočnú modrú čiaru, kde číhal Šmída. Teraz Štrák v súboji. Andreas Štrák sa teda v úvodzovkách prepadol dnes do štvrtého útoku, ale dovolím si povedať, že možno je to len snaha o nejaké preskupenie formácií, vytvorenie nejakého väčšieho impulzu. Štrák totiž odohral Banskej Bystrici celkom dobrý zápas. Narušil rozohrávku domácich, tu si bude môcť opakovať Údec. Pomohol si prihrávkou o zadný mantinel. Novajovský pred skokanom. Handlovský si dal načas, ale našiel iba Razgalsa. Ten si trúfal na Údeca, ale bol sám. Dá sa povedať, proti trojici brániacich hráčov. Úvodné minúty sa hrajú pomerne v osiežnom tempe. Teraz príležitosť voľne Andlovský, ten má dobrú strelu švihom. Tak ten sektor popradských fanúšikov sa postupne ešte zaplňa, takže beriem späť svoju informáciu, že podľa mojich odhadov ich môže byť okolo 20. Postupne pribúdajú na tribúnu a spolu s nimi bude aj slniť. Pora pre Gamzíkov. Nie je to žiadnym prekvapením, že počas šebanského kola sa fanúšikovia hostí vydali svojmu súperovi. Dnes je na programe viacero derby zápasov. Jeden z
štartoval už v 16. hodine a to vo kolene. Dáma pricestovala Banská Bystrica. No a tu ešte raz zakončenie z okejky Handlovského. Možno, respektíve s určitosťou môžeme konštatovať, že to jeho zakončenie nebolo podľa jeho predstav, pretože trafil viac menej iba do pripraveného Petersa. No a tu už skúsený Peter Mikula. Teraz rozdáva pokyny svojim zverencom. Rovnako tak činí aj asistent trénera Martin Hrnčár. Ten veľmi dobre pozná popradské mužstvo. A tu so 62 James Livingston. Pokračuje. Diakov sa rozhliada, komu by mohol adresovať puk. Rozhol sa pre Kuruho, ale ten bol obsadený, takže zahral si aj Peters. Okamžite rozohral puk. Teraz Kubelová prihrávka, ale pridlhá pre spomínaného Livingstona. Takže zakázané volenie, hra sa presťahuje. Peta Tankára hostí. A tak môže zakončovať Miliško a je tu otvárací presný zásah dnešného zápasu. A Popračania sa tak ujímajú vedenia. Zakončujúcim hráčom síce bol Miliško, ale mal som pocit, že tam ešte prišlo k teču jedného z útočníkov a domnievam sa, že to bude tento muž a tým mužom je Samuel Petrás. Pozrieme sa aj z opakovaného záberu. Veľmi jednoduchá akcia, Miliško naznačil aj tú strelu, sa pre ňu naozaj odhodlal a veľká radosť spomínaného Samuela Petráša. Ten znamená, že práve on bude tým, komu bude pripísaný tento gól. Takže výborná práca 4. popradského útoku, ale vyzvihnúť treba aj činnosť Jakuba Miliška. Si povedať, že pre vývoj tohoto stretnutia je tento vedúci gól určite prínosom.
No a popradskí fanúšikovia si pýtajú ešte jeden. Teraz sledujeme, čo vymyslí Štrauch. To však jeden pozorný jasečko. Ešte Štrauch. Šmída. Ukázal preskočiť z Kokana. Vankúš. Jeho prihrávka naslepo našla iba hokejky popradských hráčov. A pokiaľ vás sa nemýlim, tak sa nám bude vylúčovať prvýkrát v zápase. Na trestnú lavicu už si ho malú chvíľu sadne so 48-čkou. Sebastián Jasečko sa previnil nedovoleným bránením podľa všetkého proti Andreasovi Štrauchovi. A Liptáci tak budú mať k dispozícii presilovú hru. To je herná činnosť, ktorej sa Liptákom príliš v tejto sezóne nedarí. 12,5% na úspešnosť využívania presilových hier, ale teraz krásna kombinácia. Na jej konci bol Sári, lenže ten si nedokázal optimálne spracovať puk. Keby sa mu to podarilo, mohol byť sám z očí v oči Petersovi. Teraz Ventele, potom ešte zakončenie, ktorý mal kanadský golman, nemal príliš problém, ešte Ventele, on tam šikovný teč a Štrauch v predránkovom priestore. Sári a po ňom Kuru, Ventele, Karsuns, strieľa z prvé ešte dorážka Sáriho. Domáci vstúpili aktívne do tejto početnej výhody, teraz je hra prerušená, pretože sa odstol mimo ľadovej plochy, ale odrazu sa od plochy skla. Sledujeme ešte raz peknú kombináciu. Toto bolo zakončenie Kuruho. No a takýmto spôsobom sa odhodlal k zakončeniu aj Karsmus a k dorážke Sári, takže naozaj za tých 45 sekúnd, ktoré Liptáci mali v preslovej hre, tak predviedli toho naozaj dosť. Opäť Karsum z Poľoventele. Karsum z jeho krížna prihrávka, ktorú však dokázal pečovať Pavočko, takže Liptáci sa nedostali k výraznejšie príležitosti a teraz treba pochváliť Matveja Pavočka za jeho činnosť. Bránení početnej nevýhody, pretože oslobodil svoj tým. Rozbíja sa Valega, to je taktiež navrátilec dostavy, urobil to vynikajúco, že v tej finálnej fáze to vyhalo na nepresné prihrávke. Opäť Valega, dodal sa k zakončeniu a je vyrovnané 1-1. Tak Liptáci využívajú presilovú hru. A tým strelcom gólu bude z 20-jednotkou Kamil Valga, ktorý v tých posledných zápasoch absentoval, ale teraz sa vrátil do zostavy a okamžite sa aj zapisuje do streleckej listiny. Vyzdvihol by som aj prácu fínskeho útočníka Juliusa Vehetela, ktorý tam výborne clonil pred Petersom. A hostujúci golman absolútne za môjho názoru nevidel na tento puk. Takže Vehetelom si splnil domácu úlohu a začne sa nám teda odnova. Stav stretnutia je vyrovnaný 1-1. A to, čo som avizoval v úvode, a teda moje prianie, že budeme svedkami gólovo bohatého zápasu, by sa teoreticky mohlo aj naplniť, pretože sme videli už dva góly na oboch stranách. Betker to urobil skúsenie. Prenikol potom až do útočného pásma, navyše sa vydal aj na ofenzívny výlet, takže teraz sa z pozície obráncu až za bránou Michala Valenta. Zaskočil ho Skokan, ktorý odviedol dobrú prácu. Vacilky v tejto chvíli striedajú. A vy ste mohli vidieť už početnú skupinu.
tesne po strelení gólu opäť na ľadovej ploche. Urbán výborne pred krížkom, sa však nezdáva. Teraz Livingstonová nepresnosť. A pokon bude z toho zakazané voľnenie. Tu je Peter Novajovský, ktorý v tých ostatných zápasoch podával spoľahlivé výkony. Obrancu, ktorý minulú sezónu pôsobil práve v Poprade. Ja viacerých hráčov bude mať tento súboj špecifický nádych. A je tu ďalší gól! Liptovský Mikuláš sa prvýkrát srdčutí, ujíma vedenia. A hráčom, ktorý zakončoval, bol Havu Kuru. Takže sa nám roztrhlo v rece s gólmi. Neviem, či tam ešte nebol drobný teč, ale určite nám to všetko objasní opakovaný záber, na ktorý sa v tejto chvíli budeme môcť pozrieť, tak okamžite po vázovaní sa dostal ku Ventele. Vyhrávka na od ihriska, zakončenie z prvej Kejky Kuruho a Vitáci vyhrávajú 2-1. Veľmi podarená kombinácia a zdá sa, že hráči v červených dresoch pochopili, že najväčšiu šancu naospäť budú mať, pokiaľ budú často zakončovať. A ešte tento zápas zakútil. Zatiaľ sú teraz Popradčania. Hra sa nám v dosť svižnom tempe. Teraz Uhrík, ale s týmto Peters nebol mať žiadny problém. To je brankár, ktorý vychytal pred Vianocami čisté konto proti zvolenú, čím zosadil Rytierov aj z čela pelotónu vyššej slovenskej súťaže. Tam sa nakrátku udomácnil bratislavský Slovan. Toto nebolo príliš razantné z okejky Štrávka napriek tomu. Domáci v útočnom pásme a budú sa môcť pokúšať o ďalšiu výpadnú strelu. Tentokrát im to však tá kombinácia príliš nevyšla. Diako. V ľavej strane sa rozbieha Marek Vankúš. Po ňom Štrauch, je pri ňom Betker. Práca od Sebastiána Šmídu. Ešte Liptáci Štrauch, výborná strela. Ale teraz treba pochváliť aj Pintersa za jeho zákrok. Tak naozaj očividne domáci sú u tých pokolov v prikutí. A možno aj toto presne potrebovali. Teraz sledujeme, čo vymyslí Razgal z jeho dobré backendové zakončenie, s ktorým mal vám len problémy ešte Skokan. Hľadal pred bránou Razgalsa. Teraz Vainio. Kryška na takoto žabko do stredného pásma, kde bol Valega. Ten však bol proti dvojci obrancov Popradu. Svitana, po ňom Skokan. Tak hra sa nám v týchto momentoch prelieva z jednej strany na druhú a pre ako diváka to musí byť naozaj atraktívne. Priznám sa, mal som trošku menšie očakávania pred týmto stretnutím od toho vzájomného merania síl. Ale aktéri potvrdzujú, že cez Vianoce im hokej zdá sa chýbal. Andlovský po ňom Vehetelo. Robustný útočník iba poslal puk do pásma. Popračovňa Hubela, ponom Livingston. Nepríjemné zakončenie z okejky Meliška, ale na opačnej strane už mierí dopredu s deviatkou Michalík. Poslal puk na opačnú stranu, kde mal Uhríka. Sa snaží prejsť popri Livingstonovi. Výborne to robil Uhrík. Vehetelo na osi ihriska, ale stavilo práve spomenaný Livingston. No a teraz vyhnutá pravda.
pravica jedného z dvojice hlavných rozhodcov, kde sa nám opäť vylúčovať. A opäť to bude na strane hostujúceho celku. Tým potresaným hráčom bude so 62 James Livingston. On sa príliš teda na trestnú lavicu nechce. Livingston to je hráča, ktorý bol už súčasťou Popradu prvýkrát v oktobri 2020 po dvoch vydarených ročníkoch. Pod Tatrami zamieril pred aktuálnou sezónou do Rakúska, ale tam vydržal iba 20 zápasov. Odohral Trese Gracu. Tam sa mu však naozaj herne príliš nedarilo a navyše, keď videl, že ku Kamzíkom sa vracia tréner Mikula, tak sa potešil. Pod ním sa mu údajne hralo dobre. No a ako náhle sa stal voľným hráčom, tak prikývol na ponuku vedenia podtatranského celku. Tak tá prvá presunovka zo strany Macej Ešky na ľavú roveň, uvidíme, ako to bude teraz, v týchto momentoch, ale výpadný tretí gol by znamenal rozprávku do tretinu pre domáci tým. Okamžite rozohrali kombináciu. Videli sme krásnu krížnu prihrávku od Kuruho na Karasunca. Teraz štvorica hráčov v snahe vydolovať Kuruho to získa. Ťažké boje teraz vádzajú hráči a vidíme aj menšiu nervozitu, respektíve snahu Betkera vyprovokovať Sáriho. Sári si teraz volá k sebe Betkera, ale ten výškový rozdiel je tam pomerne značný a dovolím skladať, že je váhový, takže sebavedomie Sáriho asi plynulo z toho, že už má okolo seba rozhodcov. Center ostáva v druhej polke, zatiaľ čo Betker už je na hráčske lavici, popračane teda s čerstvými silami. Teraz sa hostia dokázali oslobodiť. Zápokon už šprintoval Ventele. Ja sa musel mať na pozore pred Razgalsom. A už rýchlosť nabral Mikesári. Po ňom Kuru. A takouto zadokou zbavil Skokana, aby zaujal svoje miesto. V tom rozostavení Liptako na preslovej hre. Kuru opäť hľadal krížnou prihrávku. Karsunc sa ten ešte posiela tu pred bránu, kde číhal Sári. Tak zatiaľ sa Karsunc príliš nedostáva do hry v týchto preslovkách. Ešte sme videli zakončenie Venteleho a pozorný zákrok Petersa. Tak kanadský brankár sa nemôže sťažovať v pôvodnej 20 minútovke na nedostatok práce. Liptáci veľmi rýchlo kombinujú, čo je veľký rozdiel oproti tým minulým zápasom. A rozhodne to je spôsob, ktorý sa im v utrajšom priebehu tejto tretiny darilo zaskočiť praských hráčov. Tí sa aj naďalej musia brániť, ale opäť vynikajúca činnosť a Paločka. S ním je tam aj Mlinarovič. Teraz sa zvádzal súboje o puk. Získal pár cenných sekundičiek pre svoj tým. Ale už musí zaujať defenzívne postavenie. Teraz sa Mlinarovič nemal príliš čo špekulovať. Poslal puk ďaleko od vlastnej brány a zvolnil miesto na ľadovej plochy čerstvejším spoluhráčom. Ešte už záverečné sekundy trestu Livingstona, ktorý sa práve v týchto chvíľach vracia na ľadovú plochu. Okamžite sa musí zapojiť do toho diania, pretože Liptáci prečky do útočného pásma. Záborský, jeho prihrávka na slepo, nachádza iba Diakova. Petker, po ňom Záborský. Ten opäť na slepo a nepresne odovzdal puk domácim hokejistom. A tí teraz budú chcieť niečo vytvoriť.
presvišťal popri ľavej žetke Valentovej brány, teraz Úrik. Výborne našiel Šmídu a ten si dovolil takýto pravý prienik po ľavej strane aj z ohrozením Kusovej brány, teraz Svitana. Zadovkou chcela poslať kus pred bránu, však príliš nevyšlo. Následujme, čo vymyslí Valega. Je pri ňom pozorný Kotvan. A Bekturu sa však rozhodol poslať kus na bránu. Jednoduchý účinný recept, ktorým si Liptáci vybojovali kolby v útočnom pásme. Tak zatiaľ na moje milé prekvapenie domáci produkujú pomerne pohľadný hokej. A tu je Skokan, ktorý bol jedným z tých strelcov v tej tesnej, respektíve chudobnej výhre 2-0. Chudobná, ale o to cennejšia. Teraz Carson z príležitosti, dorážka Sariho a je 3-1. 64 sekúnd pred koncom prvého dejstva sa Liptáci dostávajú do dvojgólového vedenia. Napriek tomu, že prehrávali stretnutí, tak momentálne vedú 3-1 a po streleckej listine sa zapisuje fínsky útočník Mike Saari, ktorý mal už v podstate jednoduchú úlohu, keďže sa ocitol sám pred, dá sa povedať, polootkrytou bránou. Pozrieme sa, ako to celé vzniklo. Okamžite po vhádzovaní aktivita Kuruho našiel Carson Sanoa. Gólová dorážka Sariho. Naozaj veľmi aktívni sú Liptáci a odmenou im je už tretí gól sieti Petersa, takže Zvolenčania síce na neho recept nenašli, ale Lutkovský Mikuláš už v troch prípadoch. Takže ten mnou spomínaný čisto legionársky útok vo farbách Mikuláša Nosa dokázal presadiť aj v rovnovážnom nastave. A naďalej vidíme veľkú aktivitu domácich, tí sú naozaj pri chuti a verím tomu, že a tréner Bokroš spolu s jeho kolegom Martinom Hrnčárom budú nabádať svojich zverencov, aby v tomto hernom prejave pokračovali aj v zvyšných 40 minút. Teraz si Vehetelo pohľadom skontroloval, koľko sekúnd dostáva do konca tejto tretiny. No a hostia sa už príliš nikam neponáhľajú, nebudú sa chcieť dopustiť nejakého zaváhania, ktorým by umožnili Liptákom ešte jedno zakončenie. A máme za sebou otváracie dejstvo dnešného súboju 47. kola, v ktorom domáci Liptovský Mikuláš vedie nad Popradom 3-1. Tú prvú tretinu odštartoval síce gólom postihujúci Samuel Petráš, no potom sme vedeli tri presné zásahy z okriok domácich hokejistov a 1-1 vyrovnával v 12. minúte Valega, no a potom už prišli dva presné zásahy Sariho, ktorý sa postaral o to, že Liptáci majú prvej tretine komfortný dvojgólový náskok. Vy si medzičasom vychutnajte spomínané gólové momenty, no a prihlásime sa vám opäť pred začiatkom prostrednej časti hry.
minúte a 120 sekúnd nás delí od toho, aby sme boli svedkami úvodu druhej tretiny dnešného zápasu 47. kola, v ktorom domáci Litovský Mikuláš hostí na svojom hlade svojho, dá sa povedať, rivala v Popradu. Takže v Podtatranskom derby sme v úvodnej 20-minútovke videli až 4 presné zápasy a pomerne svižný hokej z obidvoch strán. Ako prvý sa ujali vedenia hostia, keď v 10. minúte otváral skóre stretnutia Petráš. Následne ale prišiel v úvodzovkách golový uragán Ptákov, keďže v 12. minúte vyrovnával počas presilovej hry na 1-1 poľský útočník Kamil Balega. No a po ňom prišli dva presné zásahy z okejky Sáriho, ktorý v 13. minúte najprv poslal Ptákov do vedenia, aby na konci 19. minúty doprial svojmu celku pred odchodom a do kabín komfortnejší dvojgólový nástup, takže domáci tým vyhráva na Popradom a možno aj na prekvapenie viacerých z vás 3-1. No a sám som zvedavý, ako na toto všetko zareagujú kamtici z Popradu, ktorí sa určite neprišli prehrať, ale práve naopak boli by radi, keby si z Liptova odviezli nejaké tie body, lenže k tomu bude určite potrebná zlepšená defenzívna činnosť. Pomerne veľké množstvo striel uložili zverenci trénera Mikulu domácim hráčom. No a tu vidíte Antonio Petersa, ktorý teda potom ako pred Vianocami dokázal vynulovať a zvolen dezinkasoval už počas prvej tretiny 3 góly na pozorke 10. celku, ktorý mieli to Mikuláš. Takže hráči už zaujali svoje postavenie na vádzovaní. Čaká sa ešte na Michala Valenta. V týchto chvíľach už sme videli, ako Valega vyhral vádzovanie. Okamžite sa aj púšťa odločného snaženia, ale súboj s ním nevypustil Dávid Stoka. Raz rázkal po ľavej strane. Skorene sa vrátil Valega. Kriška jednoducho po mantineli z vlastného pásma. Predpokladám, že hráči v červených dresoch budú produkovať najmä pri tej hre vo vlastnom pásme veľmi jednoduchý hokej. Sa teraz ustúl až nad ochrannou sieťou, takže hra je samozrejme zákonite prerušená. Vádzovanie opakovať. Vám tam ešte nepríjemne trafil Diaková. To je ruský obranca, ktorý je známy tým, že neuhne žiadne strele. Okrem dvojgólového Sáriho zaznamenali po dva body v úvodnej tretine aj Hanu Kuru a Martin Skarsons. To je skôr strelec, ale tentokrát si teda do štatistík pripísal aj dve gólové asistencie, vďaka ktorým sa prehúpol cez metu 20 bodov. Konkrétne ich má na svojom konte 21 a je najprvnejší Liptákom v aktuálnom ročníku. Kuru zaznamenal svoj 18. a 19. bod. Takže aj nie na dosah tej mety 20 bodov. A teraz nervozita pred popradskou striedačkou. Ona je prerušená, bude sa vylučovať. Zdá sa, že na trestnú lavicu poputuje iba domáci hráč. Mali by z toho vyviazne bez trestu. A tým hráčom je Sári. Títo dvaja mali medzi sebou v vozovkách rozrobené niečo už počas tej úvodnej tretiny, takže zdá sa, že si to preniesli aj do prostrednej časti hry a že to medzi nimi ani zďaleka nevychladlo, takže som ma zvedavý, ako sa táto, nazval by som to, love story bude vyvíjať v ďalšom priebehu. Určite by sme nepohodli aj možno nejakou tou pesnou výmenou, predsa len zatiaľ sme boli svedkami jazda všetkého možného, takže
Aktéry dnešného zápasu nastavili matku v prvej tretine vysoko. Sledujeme ale veselovú hru Popradčanov, raz Galsa odhodlal k zakončeniu, ale opätavu sa mu vrhol do tej strely Novajovský. Teraz skokám spoza brány na raz Galsa. Drkoň v pravici má pripraveného Svitanu. Rozhodol sa však pre raz Galsa a Lodišský útočník našiel iba latačku Michala Valenta. Ostávajú v nezmenenom zložení. A naďalej teda tréner Mikula dôveruje svoje prvé presilovkové formácii. Kryška oslobodzuje svoje mužstvo. A hostia tak až z hĺbky vlastného pásma. Minarovič. Po ňom skokan. Teda Svitana. Za dolkou našiel Drgoňa. Ešte to obetávo chcel hlásiť Kryška. Svitana, Drgoň, opäť Patrik Svitana. Vymenia si puk so skúseným obrancom. Pred bránou David Skokan, ktorý chcel jednak sloniť a jednak sa prípadne pokúsiť o nejaký teč, ktorý by usmeril puk za chrbát Michala Valenta. To sa mu nepodarilo a tak sa domáci dokázali oslobodiť. Kubela. To Martinelli, ale iba do miest, kde bol Livingstone. Záborský, pekná zadovka. A Vajnil zakončenie dokázal Valet vytiesť na krátku sieť. Takže pohľadná kombinácia hostí, ale úspešný zákrok domáceho brankára. Veľmi dobre to vymyslel najmä Tomáš Záborský, ktorý už v tej prvej tretine viackrát naslepo hľadal svojich spoluhráčov. Čilo to však neúspešne, ale sa nebol tento prípad. Trestu Sáriho ostáva ešte 22 sekúnd. A tak sa Kamzicíri budú aj naďalej pokúšať rozvodiť sieť za chrbátom Michala Valenta. Pohľad naznačil strelu. Bubela, po ňom Záborský, pred bránou Livingston. Preskúl sa tam aj Bubela. Teraz môže zakončovať útočník, ktorý si zahral aj v trese Slovenska na zimnej olympiáde v Pyeongchangu. Sári je naspäť na ľadovej plochke, okamžite naháňa Kotvana. Ale veľmi dobre to teraz urobil Oldrich Kotvan. Karsuns. Je tu príležitosť u nedomáci. Karsuns ešte chcel nájsť na svojej pravici Sáriho, ktorý určite bude útočiť na hat-trick v tomto zápase. A to veľmi, veľmi dobre rozbehnuté Mike Sári. Teraz nepresnosť z hokejky Karsunsa. Sári ešte udržal útočné pásmo pre svojich spoluhráčov. Následne zamieril na hráčskú lavicu. Maločko, predral sa spokojom až do útočného pásma. Veľmi sebavedomo. Teraz urobil. Michalík backendom na Vehetela. Opäť však Michalík. Novajovský na Uhríka, ale ten opuk prišiel. A hru teraz prerušuje Valen, ktorý sa rozhodol podržať puk. Po jednom zo zakončení. Tu ešte raz obrovská príležitosť Miloša Bubelu. Thank you.
dobre vrátil. Teraz však bude chcieť podporiť ofenzívu. Ventele sa vyhol všetkým a založí útočnú akciu. Teraz sledujeme Štrávka, ktorý bol nepríjemne narazený s Kokanom, ale samozrejme v rámci pravidiel. Šmída, bol pri ňom Jasečko, ale ten nedokázal odstaviť Šmídu od puku. A videli sme aj zakončenie zo Kekinezovského. Trochu lacno sa nechal Jasečko vylákať a z pozície v obrane. Samozrejme, mladý obranca má celú kariéru pred sebou. Je málo 19 rokov. Pavuk nechcel riskovať, takže poslal puk na zadný mantinel. Kniška bol vo veľmi dobrej pozícii, odkiaľ zvyknú padať góly, ale poskakoval. Teraz výborne Záborský. No a videli sme viacero pokusov z okého popradských hráčov, aj dorážky, ktoré rozčertili domácich hokejistov. A túto Michal Valent akoby nakrátko nevedel, kde má puk. A opäť vidíme úvodzovka v akcii tohoto muža, ktorým je James Livingston. Tak ten veľmi výrazne dráždi domácich hokejistov už od úvodných sekúnd. Takýmto spôsobom zo stredného uhla posielal Záborský puk na Michala Valenta a potom si to Záborský samé chcel doklepnúť. Jeden z dvojice hlavných rozhodcov niečo dohovára Martinsovi Karsumsovi. Nevedno, čo sa nepozdáva lotyšskému reprezentantovi. Výborne to urobil Melišku, ktorý naznačil strelu. No a teraz až trojica Liptákov. Všetko však pozorne zastavil Brínsko. Teraz ale tam bol ako prvý Novajovský. Minarovič sa už predieral po prípadnej príležitosti, ale Maločko nestihol výjsť do útočného pásma, tak sa píska postavenie mimo hry. Taktiež absolútne nemôžeme spochybňovať jeho minulé úspechy.
Je to fantastický a skúsený tréner, ktorý dokáže pozdvihnúť akékoľvek mužstvo. Mal som to spomínal v jednom z prenosov, že takých trénerov nie je dostupných počas sezóny príliš veľa. Každopádne z tej situácie, v ktorej Litváci sú ťažko vidní trénera Šinka, ten v rámci možností možno aj odvádzal pomerne dobrú prácu, ale vedenie Litvovského Mikuláša sa tu chcelo jednoducho poistiť, nechať už na náhodu a tak dali prednosť Ernestovi Bokrušovi. Michal Valen s ďalším úspešným zákrokom. Livingston je na ľadovej ploche, tak sledujme, či sa nám opäť priostrí. Toto bude predlhá prihrávka na Handlovského, takže sa píska zákazné voľnenie. Uspel na vhádzovaní, ale pokus sa zmocnil Diakov, ktorý ho poslal dopredu teraz. Handlovský v náznaku príležitosti, obetavu sa mu tam vrhol, ak sa nemýlim, Adam Drgoň. Tak nie, pardon, bol to Sebastián Jasečko. A teraz sa opäť púk ocitol na jednej z tribún. V strednom pásme. Mlynárovič bol úspešnejší. Petker okamžite nahodil puk do pásma. Sári. Po ňom Údec. Karfus. Po ňom Kuru. Z kategórie propagačných, ale je tu ešte Sária, vidíme hat-trick fínskeho útočníka, ktorý zvyšuje už na 4-1 a ľadové ploche nám už pristála jedna čapica, takže vynikajúci zápas pre fínskeho centra, ktorý pôvodne prišiel na Liptov iba na skúšku. Po mesiaci si to vedenie Liptakov vyhodnotilo ako správny ťah a správne doplnenie kádra. No a môžeme vidieť, že Sári sa každým zápasom čoraz viac upomacňuje na slovenských koziskách. A dnes mu to tam padá asi z každej pozície, pretože ako môžete vidieť aj z opakovaných záberov, tak backendom dokázal prekvapiť Petersa. Pred týmto stretnutím mal Sári na korte iba 4 presné zásahy. 17 duelov, no a dnes teda rozširuje svoje konto 3 presné zásahy. Tak toto je možno aj trošičku nečakaný priebeh, predsa len Popračania sa dokázali ujať vedenia, ale ani to im nepomohlo tomu, aby si dodali potrebný pokoj na hokejky. Dnes je to však úplne iný Liptovský Mikuláš, aký sme mohli sledovať v ostatnom období. Predsa len absolútne sa tomuto týmu nedarilo a pre stretnutí ma mali na konte nelichotivú sériu 5 prehier v rade. Zvíťazili 2. decembra na tohto ľade proti Nitre 5-2.
Odtedy podľahli postupne Prešovu Zvolenu dvakrát, Trenčínu a Banskej Bystrici po samostatných nájazdoch. Posledných 10 vystúpení sa radovali hráči Ešky, naozaj iba v tom jednom prípade proti Nitre. A toto musí byť jednoznačne pre nich veľká skrúha v polovici stretnutia, vyhrávať nad Kamzikmi z Popradu trojgólovým rozdielom. Na stribún sa ozýva meno Mike Sári. Marek Vankuš teraz prenechal miesto na ľavej ploche Vehetelovi. Rokusný fínsky center zaujal postavenie na vhádzovaní, ale tam zdalo sa bol úspešnejší David Skokan. Teraz Svitana. Nepríjemný puk pre Valenta, ktorý musel zasiahnuť svojim pravým betónom. Raz Galsovi je tam Pavu, je tam až štvorica hráčov. Dav Gals mal tu pod kontrolou na malý moment. Meliško neodržal útočné pásmo dopredu, tak môže zameriť Štrauch. Ten adresoval puk Šmídovi. A bude sa vylučovať. Zdá sa, že to budú vzájomné vylúčenia. Akoľko už Šmída tam bol pri tom svojom pokuse, zdalo sa mi podrazený, ale potom sa následne dopustil aj on previnenia voči pravidlám. Presne tak, Eliško bol tým hráčom, ktorý sice podrazil Šmídu, ale ten mu to potom zdalo sa oplatil. A tak budeme svedkami vzájomného vylúčenia na oboch stranách. Trochu sa nám zväčší priestor na ľadové ploche, pretože budeme hrať systémom 4 proti 4. Môžete vidieť Jakuba Meliška, ktorý je ešte v aktuálnom ročníku. Sice nerozvonil sieť, ale na svojom konte má 11 gólových prihrávok. A to je veľmi slušný počin. Niekoľko sekúnd dozadu sa nám zápas prehúpol do svojej druhej polovice. No a pokiaľ by sme v nej videli 5 gólov, rozhodne by sa to z tých minimálne z tých nestranných fanúšikov nemohol sťažovať. Nechcem absolútne teraz v týchto chvíľach predikovať výsledok zápasu, respektíve víťaza, pretože ešte ani pre Popradčanov nie je nič stratené. Majú vo svojom kádri niekoľko veľmi šikovných hokejistov. Teraz príležitosť Betkera, ale Valent dokázal natoľko zmenšiť strelecký uhol, že si s celou situáciou veľmi jednoducho poradil. Pozrieme sa najprv na ten gólový moment, ktorým sa Mike Sári nezmazateľne zapíše do histórie minimálne tohoto zápasu, takže sa mu podarilo dovršiť hat-trick. A pochvalu si určite zaslúžia aj Carson za túto nápaditú prihrávku. No a tu je tá príležitosť, ktorej sa odstal Betker, lenže Valent, ako môžete sami vidieť, si výrazne povýrazil od vlastnej brány. Až niekde pred úroveň bránkoviska. Možno pokiaľ by Betker naznačil zakončenie, potiahol si ešte puk, tak sa mu mohla odkryť brána, lenže samozrejme v tej rýchlosti už možno ani nepostrehol, že Valent zmenšuje strelecký uhol. Tele okamžite po vádzovaní zamieril za vlastnú bránu. Koňom Mezovský vyváža puk po Primantinelli. A hodil ho do útočného pásma. Vynikajúca kombinácia domácich. No a teraz tvrdý náraz Venteleho, ktorý ocenili priaznivci. Tam arene. Mal teraz obrovské zaváhanie Mezovského, ten absolútne netušil, kde má puk.
A nervozita vstúpa aj na strane Patrika Smitanu. Teraz Sári takmer prišiel o puk. No, ďalšie nedorozumení, tentokrát sa postaral skokan. Sári to nedokázal potrestať, tak sa už dopredu prediera Betker. Výborne však backcheckoval Úrik. No a ďalší istý zákrok Valenta, po ktorom je hra prerušená. Ešte raz ten Lukáškovi náraz Benteleho a obrovské nedorozumenie defenzívy Liptákov, v ktorom takmer prišlo k zníženiu strály Popračanov. Neúspeli na vádzovaní. Zakončenie a takmer z toho bol kontaktný gól. Šmída sa vrátil na ľadovú plochu, spolu s ním samozrejme aj ďalší vylúčený hráč na strane Popradu, takže sily sú síce vyrovnané, ale Pacelky v plnom počte. Záborský po ľavej strane, poľahky prešiel do ručného pásma, ale jeho pokus bol zbečovaný. A pohotovo opäť zasahoval Valen. Mohli ste vidieť, ako sa ten puk potúral po ľavej tyčke Valentovej brány. Čari. Bol však nepresný. Bola tam aj dorážka, ale vidíme, že dopredu mieria domáci, konkrétne to bol Novajovský. Petker za vlastnou bránou. Bude mať teraz dostatok času na to, aby predviedol presnú rozohrávku. Rozhodol sa prenechať to na Drgoňa. Po ňom Razgals, ktorý na malý moment prišiel lopu. A opäť Betker. Vidíme, že domáci sa nepúšťajú do nejakého agresívneho forcheckingu. Teraz je tu však Paločko, sledujme, čo vymyslí. Už mu tam na druhej strane výborne nakorčuloval po príležitosti Meliško. Narovič o viacerých súbojoch. Vidíme v akcie 13. útočníka, ktorým je Kukuča. Teraz zakončenie z okienky Meliška. Ľudia sa vyhnali z pásma a hra prerušená po tom, ako si Sári sklepol vysoký puk, pekný pálkou čeka. Necelých 6 minút dostáva do konca prostrednej časti hry. Pozrieme sa opäť na niektoré z príležitostí z uplynulých sekúnd či minút. Takýmto spôsobom bol blízko k gólu obranca Meliško. Vázovaní strela kvôle zlikvidoval domáci gólman. A
vie byť jednoduché, ale vyhrať a vádzovanie takým čistým spôsobom, ako sa to podarilo. Pálkovčekovi nedokáže každý center. Samozrejme, Pálkovček je známy tým, že patrí v tejto hernej činnosti statisticky medzi tých lepších centrov v rámci najvyššej slovenskej súťaže. Kryška opäť jednoducho. Pálka sa rozdolí do súboja. Nepíska sa zakázané uvoľnenie. Vajnio. Jeho neprestá prihrávka. Ste však potrebovali dostriedať. Dobrá prihrávka na Drgoňa. Opäť však pozorný Uhrík. Ten si neustále plní defenzívne povinnosti aj je príkladom aj pre ďalších svojich spoluhráčov. Veľmi dobre číta hru. Raz veľmi dobrá prihrávka na Bubelu a obrovská príležitosť. Fantastický Michal Valen. Ten teraz asi aj s pomocou konštrukcie brány dokázal zasiahnuť. Pozrieme sa ešte raz, ako to celé vzniklo. Tak tie nepremenené príležitosti na strane Kamzikov asi budú ho s tým mrzieť. Kansa pokúšal presadiť. Okamžite pohazovaní individuálnym priam až nevydaným spôsobom, ale teraz sledujeme 60 domáci. Sári, ďalší pokus jeho hokejky. Peter však hru prerušil po svojom úspešnom zákroku. Najväčšou pravdepodobnosťou sa kanadskému brankárovi nepozdávalo to, ako rýchlo po tom zákroku bola hra prerušená. Ešte raz sa mohli vidieť aj tú veľkú príležitosť Bubelu. No a toto bolo na opačnej strane. Zakľúčenie z obieky Pikesáriho a autora Petriku. Radári upevnili bránku za Petersovým chrbtom. Pavuka, jeho pokus od modrej čiary, trafili iba do Vehetela. Zaváhanie Mieliška pri rozohrávke, budú sa to snažiť potrestať Michalík. Však vytlačený až do rohu Koziska. Opäť Branislav Pavuk. Sledovať, čo vymyslia teraz hostia. Ale Meliško vymyslel jedine tak nepresnú prihrávku, po ktorej sa musí bať na pozore aj on, aj Záborský. Veľmi dotieravý tam teraz bol Marek Vankúš. A celú situáciu rieši Peters, že prikryl Pugár a prerušil hru. Možno si to mnohí nevedeli, ale Tommy Peters má za brata známejšieho brankára, niekdajšieho, ktorým je Justin Peters. Je to odchyt
čakal 7 sezón. Kanadsko-americké NHL momentálne po skončení kariéry trénuje brankárov na Farme Otavy. Môžeme vidieť, že s tým trojgólovým náskokom má narastli domácim krídla. Začínajú aj častejšie napádať. No a opäť menšia nervozita. A kto vie, či nebudeme vidieť aj zhodené rukavice, pretože Jetsovi sa príliš nechcelo vzdať sa svojho potenciálneho supera. Tým má opäť 18 Andrej Kukuča. Ďalšie vzájomné vylúčenie. Hudec aj Kukuča už sú na trestnej lavici. Verdikt bude znieť s najväčšou pravdepodobnosťou hrubosť. A po reklamnej prestávke sa nám bude veľa pokračovať. A dokonca druhej tretiny ostávajú 3 minúty a 9 sekúnd. Môžeme vidieť hlavného trénera Petra Mikulu. Ako sa prechádza po striedačke svojho týmu. Hľadárecem, ktorý by vrátil svoj tým do dnešného zápasu. Budú to však mať popračenia veľmi náročné, Liptakov je totiž plný lad. A Hendrik Sarino ich výrazne posadil na konia. Tá prvá polovica úvodného dejstva patrila viac hostujúcim hráčom, ale toho vyrovnávajúceho gólu už sú na koni domáci hokejisti. Tak nie je hrubosť, ale údery je ten správny verdikt. Svítaná. Vidím ešte Betker, ale ten opuk prišiel. Andlovský sa teraz bude snažiť preštrikovať cez Betkera. Nepodarilo sa mu to. Ešte dobre sa vrátil aj Svitana. Teraz spolu so Skokanom bude chcieť vymyslieť niečo čipný. Možno vykresali dáku nádej pre seba a svojich spoluhráčov, ale blokovaný pokus skončil na ochrannej sieti. Eliško jeho rána, ale iba do vypraveného Valenta. Roman, ktorý sa upísal pred sezónou Liptovského Mikuláša, patril medzi najlepších aktérov aj toho predvianočného zápasu. Získali cenný bod na ľade Banskej Bystrice. Teraz Pavúk a jeho prihrávka, po ktorej Sári prenikol do dlhočného pásma. Teraz Kubela. Ten sa predral cez Sáriho, ale výborne zasiahol na modrej čiare Novajovský. Ventele prechádza po Primeliškovi. Tak o fínskom obrancovi sa vie, že má ofenzívne sklony a nadanie. Pri tomto svojom pokuse však už bol tak trochu zúhla.
Majdio pred Novajovským. Kotvan. Opäť Majdio. Teraz podržal puk Kotvan. Po ňom strela Livingstona. Upečiatkoval ňom však iba plexisklo. Vankuš. Povale sám proti až trojici Popračanov. Karsum to nevymyslel najlepšie, uvidíme, ako sa zariadi Betker, ten iba poslal puk po mantineli na opačnú stranu, číhal Mlinarovič. Opäť v permanencii Betker a rovnako tak aj Karsum. Na pozore sa musel mať Novajovský, ktorý to riešil jednoducho a takýmto vyhodením, ale zapríčinil zakázané uvoľnenie. Betker. Dobre to teraz urobil Novajovský, ale vidíme aj zvýšenú aktivitu osilujúcich hráčov, ktorí nie sú príliš zmierení s týmto rezultátom. Radi by ešte pred odchodom do kabín pridali nejaký gól, takže čas sa im výrazne kráti. Razgals na modrú čiaru, ešte jeden pokus a dorážka. A je tu aj gól, ale ten už zdá sa nebude platiť. Jednak aj pre možno hrúzo zdvihnutou hokejkou, ale zároveň s tým presným zásahom prišla aj siréna, ktorá oznamovala koniec tejto tretiny. Celú situáciu bude ešte preverovať jeden z hlavných rozhodcov, aj u videorozhodcu tohto stretnutia. Pozrieme sa, ako to celé vzniklo. Zakončujúcim hráčom bol Drgoň. No a Svitana mal byť tým, ktorý dopravil puk do siete, ale podľa môjho názoru bola tá hokejka naozaj príliš vysoko. Takže ten prvotný verdikt rozhodcov bude podľa môjho názoru správny. Vy zatiaľ môžete už vidieť na grafike strelcov gólov doterajšieho priebehu dnešného duelu. Ešte predtým, než však zamieria do kabína aj samotný hráč, tak budeme naozaj čakať na verdikt. Na 99% som si istý, že tento gól nebude uznaný. Čo by znamenalo, že Liptovský Mikuláš bude vyhrávať po 40 minútach výsledkom 4-1. V tejto tretine sme videli iba jeden presný gól a ten vzýšiel z okejky Sáriho, ktorý tak dovršil hetrik. Zdá sa, že o všetkom je rozhodnuté. Nebolo to príliš dlhé skúmanie, čo by len nejakým spôsobom potvrdzovalo moje slova o tom, že tá situácia bola pomerne prehľadná. Tak pozrieme sa na to, aký bude ten verdikt. A potom teda gól neplatí. Po 40 minútach teda Liptovci vyhrávajú stretnutí 47. kola nad Popradom 4-1. Tretia tretina nám určite prinesie rozuzlenie tohoto kvalitného zápasu. Už sa na to veľmi teším. Prihlásime sa vám opäť o necelých 18 minút.
O necelých 60 sekúnd sa nám rozbehne tretia tretina súboju 47. kola, v ktorom Liptovský Mikuláš vyhráva na vlastnom vlade nad Popradom po 40 minútach 4-1. V poslednej časti hry sme videli iba jediný presný zásah, no a ten prišiel po backendovom zakončení Mike Sario, ktorý tak dovršil v tomto stretnutí svoj hat-trick. Tam ste mohli vidieť, že takýmto spôsobom prekvapil Petersa v bráne Popradu. A dalo by sa tak konštatovať, že pre mnohých môže zatiaľ pôsobiť tento výsledok tak trochu prekvapivým dojmom, ale musíme taktiež aj uznať, že Liptáci po 5 prehrách v rade dnes predvádzajú obosť a odlišný a zlepšený výkon v porovnaní s tým, čo predviedli v niektorých minulých stretnutiach. Zdá sa, že už sú aktéri dnešného zápasu pripravení na to, aby nám začala tretia časť tohoto zápasu a tá by mala priniesť aj rozuzlenie. Takže sám som zvedavý, či sa ešte Popradčania vypnú k nejakému heroickému výkonu, ktorým by dramatizovali priebeh tohoto zápasu. Z vás, ktorí ste s nami od úvodných sekúnd, tak ste mohli vidieť, že Darzici v tom štvrtom inkasovanom gole spálili možno dve dobré príležitosti. Najväčšie šance mal asi Bubela, ktorý mohol znížiť a skresať ten trojgólový nástup Liptákov. A pokon sa tak nestalo a sám som zvedavý, či sa Popradčania udržia na úzde a nebude narastať nervozita na ich strane. Predsa len určite neprešli na Liptov s úmyslom odísť odtiaľto bez čo je len jediného bodu. Môžeme vidieť, že sa hostia okamžite nasťahovali do útočného pásma. A potom však z toho nebola nejaká vážnejšia príležitosť. Teraz je rozbehnutý Handlovský, ktorý tam ale bol sám. Už mu vyšiel na pomoc Sári. Ten okamžite posielal puk pred bránu. Ten skutočník tam videl nabiehajúceho Krišku. Ale takmer opuk prišiel. Teraz ešte Záborský. Dopredu už mierí Sári. Adresoval prihrávku Karsumsovi. Ten má na konte v dnešnom stretnutí 3 asistencie. V utrajšom priebehu tejto sezóny sa Carson sprofiloval výhradne ako strelec. Pred stretnutím mal na konte 14 gólov a 5 gólových prihrávok. Teraz obrovská príležitosť, v ktorej boli Popradčania. Ktoré sa nám pokračuje. Vpredu mieria Liptáci. Veľmi pekná otočka Hudeca. V dispozícii obrancu. Zamieril dopredu. Narovič na ľavú stranu. Také páločko. To teraz urobil skúsenie Brinskou o veľkej šanci. Zasa ale, že trafil jedného zo svojich spoluhráčov, ktorým je Mlynarovič. Ten sa síce ťažko pozviechal, ale už sa zapája do toho diania na ploche. Teraz tam ešte zvádza tvrdé súboje. Brinsko teraz doprial Štrákovi možnú príležitosť, napokon však tento obranca ešte včas sa stihol zasiahnuť. Kukuča. Tam však navali moment sám. Vidíme každopádne, že Kamzici z Popradu vstúpili veľmi aktívne do tejto tretej tretiny. Dávajú tým teda jasný signál, že nie sú zmierení s rezultátom tohoto duelu. Livingston popri Diakovovi. V
Štrauch nepresne na Vankúša, Šmída, to Mantinelli nachádza Štrauka. Ten si trúfol na takú stiahovačku, ale dobre, proti nemu vystúpil Betker. Tomáci teraz majú čas na pokojnú rozohrávku. Valega dostal prihrávku do jazdy, ale bol pri ňom Kubela, ktorý si z pozície centra splnil svoje povinnosti. Kotvan, Jumvainio. Ale je pravdou aj to, že zatiaľ nedostal žiadny puk, ktorým by mohol následne ohroziť bránu Michala Valenta. Eliško na Mlinaroviča. Karsum, ten sa predral cez dvojicu brániacich hráčov. Skvele to urobil lotyšský útočník, ale dobre zasiahol aj Peters, teraz na opačnej strane Popračania. Tak aktéri dnešného zápasu, dalo by sa povedať, nadviazali na to, čo predvádzali v tých úvodných 40 minútach. Bol to svížený hokej z jednej strany na druhú. Celými šancami pred obidvomi bránami. Teraz opäť skončil Kugáš nad ochrannou sieťou. A tak sa budeme môcť pozrieť na niektoré z príležitostí, ktoré sme mohli vidieť. Skokana, jeho strela z otočky bola však nepresná. Petker veľmi nepresne na Trkoňa. Ten mu to oblatil rovnako mincov a tak sú Popračania v menších ťažkostiach. Výborne teraz vystúpil aj Pavu. Zakončenie. Nemalo síce potrebu razanciu, ale napriek tomu môžeme sledovať, že ešte sa tam domáci hokejisti podkúšali o prípadné dorážky. Výborná práca teraz aj od Kryšku. Úrik si síce nedokázal spracovať prihrávku od Novojovského, ale minimálne pretečoval puk do útočného pásma. Už to však nemení na to, že dopredu mieria hostia. Hudec sa teraz neurobil najlepšie, ale ani Vainio nemal dostatok priestoru. Vidíme, čo vymyslí Uhrík. Robil to skvele, Ventele sa rozbieha po ľavej strane. Veľmi dobrá prihrávka na práve krídlo. Teraz ešte Sári. Zato okolo Mantinel našiel Venteleho po dokúru. Karsmus. Nezovského strela. Tak najmä fínski hráči v dnešnom stretnutí dávajú o sebe vedieť. Spoločne s nimi samozrejme aj Karsmus. No a vidíme
vyhnutú pravicu jedného z rozhodcov, za podrazenie si odíde Sadu na trestnú lavicu. Tento muž, je to Mike Sári, autor hetriku. Cítim si ešte môžete pozrieť z opakovaných záverov aj jednu z príležitostí a napokon aj spomínaný nedovolený zákrok, ktorým sa previnil. Sári. Ten je tak určite aj s Michalom Valentom ústrednou postavou dnešného duelu. Minimálne toho doterajšieho priebehu. Domáci sa jednoduchým spôsobom oslobodzujú. Teraz týmto mal Uhrík. Vrátil s čerstvými silami. Rozbieha sa skokan. Presoval tu k Razgalsovi, po ňom Mlinarovič. Opäť Razgals. Drgoň. Svitana. Drgoň, jeho rana. Ten bránou už sa snaží clodiť Dávid Skokan. Razgals. Skokan. Mlinarovič ukázal udržať puk, ešte Drgoň na prahu extrela, ale obetavý Kryška. Druhý pokus Drgoňa, ešte dorážka po Pračanov, fantastický valet. Svitana. Drgoň, jeho rana, ďalší blok Martina Kryšku. Tak toto sa musí domácim priazňujúcom náramne páčiť. Veľká bojovnosť a obetavosť. A Kryška si teraz vyslúži obrovský aplauz. Kotván bude zakladať jednu z možných akcií Popradčanov. Kubela dostal síce prihrávku na pety, ako sa hovorí, ale napriek tomu prenikol s pukom až do útočného pásma, lenže tam prišlo stráte puku a dopredu tak môže zamieriť Vehetelo. Výborne sa bránia Liptáci v tomto oslabení. Najvyššie je tu príležitosť na definitívu Kuru. Výborný zákrok Petersa. Veľmi atraktívne momenty. No a po koncoch Koziska je tu predsa preselovkový gól. A o ten sa postaral Tomáš Záborský. Predsa sa tento excelentný strelec zapisuje do streleckej listiny. A to jednu sekundu pred vypršaním trestu Mike Sário. Stal stretnutia je tak v týchto chvíľach 4-2 pre Liptovský Mikuláš. A pred nami je ešte polovica tretej tretiny, takže naozaj verím tomu, že ešte budeme svedkami veľmi atraktívneho zvyšku tohoto tatranského derby. Páčilo sa mi to futbalové prikopnutie od Vajnia, ktorý vysunul Záborského do jazdy. No a napokon aj z toho bol golový moment. Ale bol to tiež na strelu Záborského pri krátky. Zaujímavé momenty, pretože obrovskú príležitosť mal aj Hanu Kuru, ktorý mohol počas vlastného oslabenia zvýšiť na 5-1. Nestalo sa tak a tak utrli Popradčania. Pre Záborského 12. gól v aktuálnom ročníku. Tam teraz obetavo bojoval o puk s Jasečkom. Takže z toho vzýšli hosujúci hráči, ale rozumenie v rozohrávku znamená, že s pukom môže hrať Novajovský. Ten celú situáciu riešil až príliš jednoducho. Píska sa zakázané uvoľnenie. Pozrieme sa na moment, ktorý mohol byť rozhodujúci v dnešnom stretnutí. Hanu Kuru mal dostatok času, aby vymyslel možno aj niečo lepšie ako to, čo predviedol. Pretože Peters jeho zámer dokonale prečítal. Dnes neškodil tak veľkú príležitosť fínskeho centra.
A teraz sledujeme, čo vymyslí Vankúš. Urobil to výborne. Ale taktiež si dal pozor aj pred malou chvíľou spomínaný Anthony Peters. To je brankár, ktorý prišiel na konci tej vlaňajšej sezóny do bratislavského Slovanu a výrazným spôsobom dopomohol Belasim v zisku majstrovského titulu. Na prekvapenie mnohých však nepokračoval v hlavnom meste Slovenska, tak sa opísal Popradu. Ešte raz. Ako sa Vankúš takmer predral do golovej príležitosti. A pokus o keky Valegu absolútne nemohol ohroziť Petersa. Ale aspoň tak vybojoval slušné pásmo pre svojich spoluhráčov. Domáci na ľadovej ploche s tou mimoriadne produktívnou formáciou zloženou zo zahraničných útočníkov. Dá sa, že tento ťah realizačnému týmu Liptákov vyšiel. Dať to kopí Karsusa s Kuruom a Sárim. Sa ukazuje v doterajšom priebehu tohoto merania síl ako absolútne kľúčové. Teraz sa píska a budeme svedkami ďalšieho vylúčenia. Nahnevaný Tomáš Záborský sa už čuduje. Ale pri tom, ako si obhodil Diakova, tak tam došlo k nejakému nedovolenému ataku. Budeme sa na to musieť pozrieť ešte raz, ale vidíme obrovskú nespokojnosť Záborského. Priznám sa, úplne som tam nepostrehol, čoho sa dopustil. Tak pri tej snahe obhodiť si Diakova trafil hokejkou niekde do oblasti tváre. Ptákov. V doterajšom priebehu sa im podarilo využiť jednu početnú výhodu. Plamenil z nej vyrovnávajúci presný zásah Kamila Valegu. Liptáci sa síce nemusia nikam ponáhľať, ale predsa len prípadný 5. gól v sieti Petersa by im určite dodal oveľa väčší pokoj po zvyšku stretnutia. A je tu veľká príležitosť. A vidíme, že hostia sa ani počas oslabenia budú brániť tomu, aby podnikli nejaký ofenzívny výlet. Predsa len Kamzici už musia trošičku aj riskovať. No a teraz sa tu pocitol na lavičke domáci. Zase sa mal pocit, že ten tuk trafil jedného z domácich hráčov niekde do prilby. Metker posiela vysoký puk na Valenta. Ventele na Sáriho. Prešiel stredom ihriska, ale v zápätí o puk prišiel, takže Kamsky sa mohli oslobodiť aspoň na malý moment, čo im umožní poslať na ľadovú plochu čerstvú švoricu. Cez modrú čiaru a našeho Štrávka. Ten teda aj napriek tomu, že je dnes členom 4. útoku, tak
až o svoje miesto aj presolovkovej formácii. V tejto chvíli sa ale končí presolovka Liptákov. Zaseknutie si odchádza sadnúť na dresnú lavicu práve pred malou chvíľou spomínaný Andreas Štrau. Sily na ľadové plochy sa nám tak na 36 sekúnd vyrovnajú. Následne sa Tomáš Záborský vráti a popračovne tak budú mať k dispozícii presilovú hru. Ešte 423 sekúnd sa bude hrať v riadnej hracej dobe. Predu mierí Vankúš. Kubela tam teraz zvádzal súboje za vlastnou bránou, aby tak vypomohol svojej defenzíve, konkrétne Kotvánovi, z ktorého si vymenil puk. Kubela po pravej strane, je pri ňom Hudec. Kubela našiel Svitanu, ten sa rozhodol pre strelu Švihoma, je znížené. Patrik Svitana vymietol pravý horný roh Valentovej brány, ktorý teraz niečo síce gestikuluje smerom k rozhodcom, takže najväčšou pravdepodobnosťou by bola rád, aby sa táto situácia ešte preverila. Nič to však nemení na gólovej radosti Patrika Svitanu. Tak zrejme tam avizoval Valent to, že Meliško sa tam a tesne pred tým gólom v odzokách promenádoval cez brankovisko. Možno aj zabránil Valentovi v nejakom lepšom zákroku. Tak aj Ernest Bokroš už avizuje smerom k rozhodcom, že by bol rád, keby sa táto situácia preverila a uvidí rozhodcu. Môžete to teraz sami vidieť. Ešte v diskusii s Kryškom, ktorý ako kapitán pomočí priania Ernesta Bokroša. Ale podľa všetkého to vyzerá tak, že k žiadnemu preverovaniu tejto situácie nepríde. Alebo že by napokon predsa len áno. Napokon naozaj predsa len nieť, to znamená, že Patrik Svitana sa zapisuje do stavovskej listiny a čo viac, o sekundu vyprší Záborského trest. No a Kamzici. Tak budú mať k dispozícii presilovú hru, počas ktorej budú môcť vyrovnať na 4-4. Tak tá nepremenená príležitosť Kúruho za stavu 4-1 sa ešte môže ukázať ako naozaj kľúčová predsa len. Keď by svoju šancu premenila, bolo by 5-1, asi už by bolo rozhodnuté. Miesto toho tu máme menšiu drámu. Záborský prenechal miesto na ľadovej ploche Linárovičovi. No a Popračania už sú v početnej výhode. Svitana. Potom Betker a Drgoň. Opäť Betker. Jeho rána. Opäť Betker naprahuje, ale iba poslal puk na Drgoňa. Ten mu ho vrátil. Betker. Zakončenie do hokejky pozorného Uhríka. Betker to teraz momentálne celé režíruje z modrej čiary.
stranách s Drgoňom a Svitanom. Výborná prihrávka Drgoňa. Skokan ešte vracal tu k obránu, kde číhal Minárovič. Domáci sa dokázali oslobodiť. Štrauk teraz trpne na trestnej lavici a sleduje svojich spoluhráčov. Kubela. Štrauk je naspäť na ľadové ploche, takže sily sa nám vyrovnávajú. Popračania svoju 72-sekundovú presilovú hru nevyužili. Dopredu môžu zamieriť Ventele. Na pravej strane mal krížku. Ten sa rozhodol pre takú nenápadnú strelu, ktorej musel Peter zasahovať. Teraz dobrá práca Kurvo. Nevidel však nikoho zo svojich spoluhráčov a tak urobil to najlepšie, čo mohol. Hrá si aj Michal Valent. Po ňom Diakov. Sári pretečoval puk do útočného pásma. Peters pristavil puk Betkerovi. Paločko. Na pravej strane si pýtal puk úplne osamotený Meliško. Ten ho teraz dokázal vybojovať pri zaváhaní Valenta. Domáci golman na malý moment vystrašil svojich spoluhráčov, ale aj prítomných fanúšikov. Tak ešte nás čakajú necelé 4 minúty a zdá sa, že bude z toho veľký boj, veľká dráma a veľmi zaujímavé rozuzlenie podtatranského derby. Meliško posielal puk na bránu, ešte sa tam takmer Kukuča dostal v dorážke, ale celú situáciu uhasil Valen. Pokiaľ Martin Hrnčár vyzdvihoval tretie tretiny Liptákov do zápasov na ľade Banskej Bystrice a Zvolena, tak touto tretiou tretinou zrejme rozhodne nebude spokojný ani on, ani Ernest Bokroš. Zatiaľ, čo realizačný tým hostí nejakým výraznejším spôsobom nepanikáril, tak na opačnej strane aj Hrnčár, aj Bokroš s tabuľkami v rukách kreslili tam svojim zverencom, čo si od nich predstavujú v zvyšnom priebehu tejto tretiny. Znám sa, že keď som nechcel predikovať výsledok tohoto duelu za stavu 4-1 pre domácich, tak som príliš až tak neočakával, že by ešte Popradčania mohli kresať nejakú väčšiu nádej, ale zdá sa, že osude tohoto zápasu ani zďaleka nie je rozhodnuté. Tu je Adam Drgoň, ktorý sa rokmi vypracoval v jedného z lídrov. Tak aj počas jeho pôsobenia vo Zvolene, ale taktiež aj v Poprade. Kríška teraz. Krížoval ho práve spomínaný Drgoň, ale predsa sa Kríška dostal do zakončenia. Snažil sa prekvapiť Peter za strelou. Zrejme pomedzi betóny, ale kanadský golman si to ustriehol. Teraz ešte Adlovský! Výborný zákrok Petersa, ktorý na malý moment nevedel, kde je puk. Handlovský teraz číhal v miestach, odkiaľ zvyknú padať góly. Musel k nemu pristúpiť jeden z osťujúcich hráčov. Uvoľniť sa snažil na modrej čere Svitana. Ventele pred Svitanom. Výborne to urobil Skokan. Popradčania sa čoraz viac osmelujú. Kotvan. A
Na opačnú stranu, kde je Bubela, ten tvrdohranou. Opäť čiat komplexy sklon. A dopredu teraz môže zamieriť. Lukáš Handlovský. Rozhodol sa skúsenie počkať si, ale teraz Karsuns v postavení mimo hry. A tak je hra samozrejme prerušená. Tak myslím si, že sa môžeme tešiť na uvrcholenie tohoto duelu 47. kola. Zdá sa, že budeme svedkami oddychového času. Tu ešte raz tá tvrdá dielovka. Podaní Bubelu. Tak všetku zodpovednosť na seba preberá tréner Peter Mikula. Sa samozrejme ešte vracia do brány. Vzhľadom na to, že sa bude vádzovať v strednom pásme. Gamzici by potrebovali uspieť na vádzovaní a čo najrychlejšie preniknúť a spokom do útočnej tretiny. Predpokladám, že pokiaľ by sa tak stalo, tak by sa rozhodol tréner Mikula odvolať výtrca z brány. Počkajme si však, chcem tu maľovať scenáre. Sú pri puku, ale na teraz ešte za vlastnou bránou. Bola prihrávka na modrú čiaru, kde číhal Razgals. Nedokázal usmeriť a tak sa píska zakázané úrovne. No a toto bude maximálne vyhovať domácemu celku. Príliš nešpekuloval. A teraz vidíme, že Betker okamžite chcel vysunúť Razgalsa. Sári vytočoval puk. Domáci v posledných sekundách hrajú s pokojom a s rozumom. Ale dá sa očakávať, že Popračania si predsa len vybojujú po útočnom pásme. V tejto chvíli to ešte nebude. Kryška teraz zbiera sekundy, ktorými chce pomôcť svojmu celku k tomu, aby dokráčal zisku neporiadne ceny troch bodov. Veľmi komplikovane to, ale teraz hrajú Popračania, ktorí nebudú mať príležitosť na teraz, aby hrali šestici. A vyše Valaga bude pri puku ako prvý. Polský útočník tam zvázal tvrdé súboje. Karsuns! O ňom Novajovský na pravú extrele, puk bol tečovaný, Peter v ťažkostiach. Nebude sa píska zakazné uvoľnenie a Peter už mierí z vlastnej brány, Popračania v tejto chvíli šestici. Sári. Absolutný záverečný vabank Kamzíkov, tak sledujme, čo sa udeje. Zlitana síce poslal puk na Valenta, ale ten nemal príliš veľké starosti. Domnievam sa, že budeme svedkami možno aj ďalšieho oddychového času. Tréner Pokroš usúdil, že jeho zverenci mali dostatok času na to, aby sa sformovali, upokojili. Ostáva nám 31 sekúnd a Popračania sú teda šestici. Vádzuje sa v útočnom pásme. Teraz Bubela vyhnal svoj tým z tretiny. Našiel na pravej strane Razgalsa.
Prvýkrát dostal puk do stredného pásma, napriek tomu sú Kamzici pri puku. Už im však neostáva vôbec veľa času. A bežia nám už posledné sekundy, o všetkom je rozhodnuté, Liptáci víťazia v stretnutí 47. kola. V rámci podtatranského derby rád popravdom po výsledku 4-3. Vidíte veľkú radosť domácich hokejistov, ktorí po 5 porážkach opäť teda okusili, aké je to zvíťaziť. Podarilo sa im to v tom najlepšom možnom čase. Po vianočnom období, mimoriadne atraktívnom štefánskom kole, ktorým hokejisti teda potvrdili moje slova, že na Štefana zvykne byť aj vynikajúca atmosféra, aj vynikajúci hokej. Vy môžete v našej grafike vidieť všetkých strelcov gólov dnešného duelu. A pohľadom na podávanie rúk aktérov dnešného duelu sa s vami pomaly, ale isto rozlúčim. Vy si medzi časom ešte môžete vychutnať všetky gólové okamihy. A zároveň sa vám poďakujem za vašu pozornosť a priazeň. Opäť tu budeme pre vás aj pri ďalších prenosoch. A pri tom najbližšom už v stredu 28. decembra. Prajem ešte príjemný záver tohoto sviatočného večera. Užite si štefanské zábavy. No a vidíme sa a počujeme sa, ako som spomínal, v stredu.